Česko, Púkevdi jaskyňa, priepas Bacocha. Nachádza sa nad Brdom v oblasti Blánska. Zaparkujete v Skalnom Mlyne, kde je obrovské parkovisko. Nie je tam vyhradené ale pre vozičkárov. Sú tam rôzne reštaurácie, informačné centrum. Od Skalného Mlynu sa môžete prejsť 1,7 km krásnou dolinou až k Púkevdi jaskyni, alebo sa previesť vláčikom, ktorý má bezbariérový prístup, aj pre elektrický vozík. Bezbariérové WC sa nachádza v Skalnom Mlyne aj v Púkevdi jaskyni. Jaskyňa je rozdelená na dve etapy, na suchú a vodnú. Suchá časť je bezbariérová, ale vodná časť, kde sa ide člnkom, je bariérová. Do Púkevdi jaskyni sa treba objednať. Pre vozičkárov je vstup buď na začiatku, alebo na konci prehliadkového dňa. V suchej časti idete celý čas so sprievodcom a so skupinou. Keď prídete so sprievodcom k Bacoche, sprievodca sa už len s vami vráti k východu jaskyne. Je tam aj ľadovka, ktorou môžete prejsť na vrch Bacochinej priepasti. Tá je ale komplet bariérová. Sú tam schody. A v poslednej rade nezabudnite, že v jaskyni je trvalo 5 stupňov, treba sa teplo obliecť a v Česku sú všetky jaskyne a všetky expozície a múzeá v pondelok zatvorené.